ďalšia pesnička? Neviem. Vlastne ja neviem, čo som pred rokom hral. Nechcem hrať tie isté pesničky ako pred rokom, aby ste sa nenudili alebo čo. Toto som asi hral, a možno, že aj nie, taká nová pesnička, ale je asi tak už staršia ako rok. A čo? Chcel by som byť čistý, ale nie som. Hromne skvrný na duši, na vrchu plávajú vždy. Ako bumerang sa vracia minulosť. Chutí ako sekera, bolestivou diera. Chcem byť lepší, poznám všetky národy. V živote to iné je a za každým chybujem. Skutky slova, myšlenky, zase sa to deje. Budem plánu búrku žať, lebo vietor seje. Prízraky sa zmietajú s havrami, na vršinu svedomia hodujú a odletia. Na chybách druhých sa neviem poučiť.